сам дома. Tieto udalosti sa stali pred 20 rokmi a stále sú čerstvé v spomienkach tých, ktorí tu prežili, ktorí sa dokonca uchylili k drogám, aby ich vylúčili zo svojej mysle. Názvy boli v tomto príbehu zmenené zo zrejmých dôvodov. Príbeh, ktorý vám teraz poviem, sa stal v Amerike v San Francisku. Toto je strašidelný, skutočný príbeh o mladom chlapcovi, ktorý zostal sám doma. Na rozdiel od slávnych filmov Sám doma, nie je tento príbeh skutočne šťastným. Udalosti z tej noci spôsobili traumu celej rodine a mladého chlapca, ktorý zostal na celý život poznačený. Bol marec 1991 a manželský pár menom George a Martha boli pripravení ísť na večeru s prezidentom spoločnosti, pre ktorú George pracoval. Všetci boli pripravení a čakali len na jedno, opatrovateľku, ktorú si najali na starostlivosť o svojho 8-ročného syna Martina. Čas plynul a opatrovateľka naozaj meškala na svoju smenu. Nakoniec zazvonil telefón. Bola to opatrovateľka. Povedala im, že bude meškať, pretože stetou bola u lekára. Rodičia nevedeli, čo majú robiť, pretože nechceli premeškať večeru, a pretože bola nesmierne dôležitá a od toho závisela Georgeova práca. Martin, ktorý si uvedomil, čo sa stalo, povedal svojej mame, aby sa nebála a že môžu odísť, že sa sám zamkne a počká, kým príde opatrovateľka. Sľúbil, že sa bude správať, bude dobrý chlapec a bude veľmi opatrný. Matka skutočne nechcela nechať svojho syna samého a myslela si, že by bolo najlepšie, keby manžel išiel na večeru bez toho, aby ho sprevádzala. Ale jej syn bol taký presvedčivý, že sa mu nakoniec podarilo ich presvedčiť. Dvojica odišla z domu a Martin po pevnom zamknutí dverí odišiel do kuchyne, kde vybral z chladničky sáčok popcornu a naplnil ho do veľkej misy. Nalial si veľký pohár Coca-Coli. Išiel do obývacej izby, zapol televíziu a bol pripravený vychutnať si hraný thriller, až kým nepríde opatrovateľka, ktorá ho pošle spať do svojej izby. Bavilo ho byť sám bez toho, aby mu dospeli hovorili, čo má robiť. A myslel si, že zo svojho času, keď bol sám sebe pánom, dokáže vyťažiť maximum. Stihol si pozrieť celý film, ktorý by mu rodičia nedovolili pozerať, keby tam boli. Čas znova plynul, keď zrazu bol počuť hlasný zvuk. Bola to len búrka, ktorá sa náhle strhla a o chvíľu začala potrchať. Martin stále sledoval televíziu, až kým sa to nezhoršilo. Búrka bola taká silná, že zhasli svetla domu a celé jej štvrte. Televízia bola vypnutá a Martin teraz čakal, kým opatrovateľka príde a dúfal, že príde čo najskôr. Keď v tme zaznel hlas, ktorý hovoril: "Ahoj, chceš, aby sme zahrali? Chceš, aby sme zahrali na schovávačku?" Martin sa zľakol. Nepočul, že by niekto vstúpil do domu a dvere boli dobre zamknuté a okná boli zatvorené. Hlas bol detský a patril malému dievčatku. No tento raz to bolo počuť hlasnejšie. "Chceš sa hrať? Chceš sa hrať? Chceš sa hrať?" Martin spanikáril. Snažil sa neplakať a zostal tak pokojný, ako len mohol. Zhodil popcorn a Coca-Colu a už nevydával žiadny zvuk. A pomaly vošiel do svojej izby. Vošiel do miestnosti a skryl sa pod posteľou. "Počkaj na opatrovateľku," myslel si. Čas plynul a hlas už nebolo počuť. Martin bol stále vydesený, až kým sa dvere nezabuchli. Okamžite si pomyslel, že to nakoniec bola opatrovateľku. Stal z postele, pomaly otvoril dvere a prešiel k chodovým dverám. Keď to urobil, hlas bolo znova počuť. Tento raz však nahlas. "Poďme sa hrať, poďme sa hrať." Martin otočil hlavu a uvidel niečo mimoriadne. A začal kričať. Opatrovateľka, ktorá s pomocou susedov začula krik, vylomila dvere a zistila, že dieťa na podlahe nemôže dýchať. Okamžite zavolali záchranku a tie ho vzali do nemocnice, kam to razili aj vystrašení rodičia.
o niekoľko dní neskôr, keď sa lekári pokúsili zistiť, čo dieťa tak vystrašilo. Martin vyslovil z jeho úst iba jednu vetu. Nemá tvár. Nemá tvár. Martin už nehovoril a o 2 roky neskôr bol liečený lekármi a psychológmi. Rodičia sa nikdy nedozvedeli, čo sa stalo. Iba o 8 mesiacov neskôr začali mnohí v okolí špekulovať o starej opustenej továrni. Hovorí sa, že v roku 1950 tam niektoré deti tajne vstúpili, aby sa hrali na schovávačku. Potom vypukol veľký požiar a deti bez cudzej pomoci boli uväznené vo vnútri a upálené zaživa. Mŕtvoly boli tak spálené, že šokovali samotného posudkového lekára. Odvtedy mnohí hovorili o zvláštnych veciach, ktoré sa dejú v továrni, pretože nebola už nikdy obnovená. 2 deti, ktoré tam šli cez noc, počuli smiech a hlasy znútra a samozrejme utiekli tak rýchlo, ako len mohli. Martin prehovoril znova až vo svojich 22 rokoch a pomocou hypnozy priznal, čo sa mu stalo. Podrobnosti zatiaľ nie sú známe a sú pre nás úplnou záhadou. Čo presne sa stalo s týmto dievčaťom, vďaka ktorému bol takmer na 20 ročia prakticky nemý? Kto bolo toto záhadné dieťa? Bola jednou z chudobných obetí spálených tovární? Ale dôležitejšie je ešte stále tu?